Naozaj to nie je ľahké vybrať si. Keby tak ešte bol jeden, dvaja. Ale oni sú štyria. Nuž, dievča, vyber si. Nikanor Ivanovič nie je škaredý. I keď trošku vysušený. Ne, ani Ivan Kuzmič nie je škaredý. No a keď mám pravdu povedať, Ivan Pavlovič je síce tučný, ale inak je to veľmi pekný muž. Čo len je nešťastná spraví. Aj Baltazar Baltazárovič má svoje prednosti. Ťažko sa mi rozhodnúť. Ani vypovedať sa mi nedá, ako ťažko. Keby sme tak Nikanorove Ivanovičove ústa priložili pod Ivanov Kuzmičov nos. A k tomu by sme pridali trochu nenútenosti, ako má Baltazar Baltazárovič. A to všetko by sme spojili s postavou Ivana Pavloviča. A neď by som sa rozhodla. Ale takto by som si len hlavu lámala. A veď ma už aj bolí. Myslím, že najlepšie bude losovať. Napíšem si všetky na lístočky. Lístočky pekne skrútim do trubičky. A nech sa deje, čo sa deje. Aj dievča to vôbec nemá ľahké. A keď je zamilované, to je koniec. To nejaký chlap nepochopí. Ani pochopiť nechce. Tak, a je to. Teraz ich vložím do košíka. Zavriem oči. A nech sa deje, čo sa deje. Rúza. Keby som si tak vyťahla Nikanora Ivanoviča. A prečo práve jeho? To už radšej Ivana Kuzmiča. A prečo Ivana Kuzmiča? Vari sú tí ostatní horší? Nie, nie, nechcem. Ktorý vyjde, ten to bude. Všetci? Všetkých som si vytiahla. Ako mi len bije srdce. Nie, nie, musí to byť jeden. Jeden, iba jeden.